Dnes som stretla aj túto výnimočnú ženu, Vierku Dudášovú. Pamätáte si, rozhovor sme nedávno v Superbabkách uverejnili o jej zaujímavom živote a dovolila mi prezradiť, že je ročník 1940 a predstavte si, ešte stále vydáva svoj vlastný magazín Gastro. Vierka, kedy budeš oddychovať? Asi v robe. No, ináč ja som celý život oddychovala robotov, lebo som pracovala v mladých letách, popri tom som robila tú pani Vierku zo života, popri tom som prekladala a tak ďalej. Čiže ja nie som typ taký, ktorý si vyloží nohy hore a oddychuje. A teraz tento gastronomický časopis robím 30 rokov, no úprimne povedané, mi je ľúto skončiť s ním. Dceru mám síce absolventku žurnalistiky, tak dúfam, že jedného dňa preberie žezlo. A navyše aj trošku tie financie sa zídu, lebo z toho dôchodku, ktorý mám, a väčšina teda, čo máme, sa žiť nedá.